Pekné stredajšie popoludne. Vítame vás na našej predsezónnej tradičnej tlačovej konferencii. Rád by som privítal dnešných hostí. Začnem od funkcií predsedom predstavenstva pánom Martinom Ondrejkom. Pekný dobrý deň. Hlavným trénerom pánom Ľubošom Benkovským. Dobrý deň. A novozvoleným kapitánom mužstva Petrom Čeglejom. Na úvod poprosím každého z našich hostí o také úvodné krátke slovo a následne budú nasledovať vaše otázky, tak poprosím predsedu predstavenstva Martina Ondrejku, nech sa páči. Takže ďakujem za slovo, aj mene mojom vás tu vítam tu na Zlatých Moravciach. Ako bolo povedané na predsezónnej tlačovke, v krátkosti sa vrátim k tej sezóne minulej, ktorú hodnotíme teda naozaj veľmi pozitívne, dá sa povedať jedna z najlepších sezón. Možno sa bije s tým rokom 2007, tam vtedy bola aj tá čerešnička na torte, teda postup do vtedy pohára UEFA. Bohužiaľ, v minulom roku nám to ušlo veľmi tesne, no a v podstate je to náš taký cieľ nadviazať na tú minulú sezónu a pokračovať v tých výkonoch a výsledkoch, jak sme to minulý rok nastavili. A pevne veríme a budeme si držať palce, aby tá čerešnička na torte tam bola. A všetko preto robíme, či už počas prípravy, ale ešte myslím, že ten prestupový nie je úplne uzavretý, takže my budeme ďalej pracovať ešte na možnosť získavania nejakých hráčov, takže to ešte nemáme to úplne uzavreté, ten káder, ale ten čas ešte je. A využiť to na nejaký prestup smerom k nám. Čo sa týka tých príchodov, odchodov, myslím, že ten materiál je dostatočne kvalitný na to, že si viete prečítať. Samozrejme, dosť hráčov odišlo, ale postupne doplňujeme, takže myslím si, ja verím, že tým, čo odišli, prajem samozrejme v nových kluboch, nech sa im darí a novým hráčom u nás, takisto prajem len to najlepšie, nech sa zviditeľne ukážu a pomôžu tomuto klubu naplňanie tých cieľov, o ktorých som povedal. Treba povedať, žijeme ťažkú dobu pre šport, naozaj je to náročné. Hráme v podstate 90% sezóny bez divákov. Keď stále si hovorím, že futbal a šport je pre divákov a my ho hráme bez divákov, je to naozaj ťažké. Ale musíme sa s tým vysporiadať, nie je to ľahké pre nás, pretože samozrejme tie financie aj tohto charakteru zostupného a tak ďalej z penramente chýbajú, takže snažíme sa robiť tak, aby sme fungovali, aby sme boli spoľahlivý, férový klub, takže toto bude určite aj v budúcej sezóne z mojej strany, z pozície funkcionára, predseda predstavenstva, najdôležitejšia úloha. Zabezpečiť ten klub tak, aby sme naozaj tu nevytvárali nejaké, alebo nestali sa nejaký problematický klub. Takže v tomto smere si myslím, že to, verím, že to bude dobre. Takže moje strany toľko. Ďakujem pekne, toľko úvodné slovo predsedu predstavenstva Martina Ondrejku. No a o niečo podobné poprosím aj hlavného trénera Ľuboša Benkovského, ktorý v krátkosti zhodnotí letnú prípravu, nech sa páči. Dobrý deň, zdravím vás. Príprava prebehla keby podľa plánov, tak mali sme prípravné zápasy, ktoré sme odohrali. Hlavnou akoby úlohou bolo jednak na jednej strane prípraviť hráčov po kondičnej stránke, taktickej stránke, ale to kľúčovou úlohou v tejto príprave bolo doplnenie kadra. Snažíme sa stále robiť racionálne kroky a prinášať jednotlivých hráčov na jednotlivé hráčske funkcie tam, kde to najviac potrebujeme. Ako bolo spomínané, stále pracujeme ešte na nejakých variantách, komunikujeme, riešime, bojujeme za ďalších hráčov. Verím, že tie príchody, ktoré postupne tí hráči prichádzajú a ktorí ešte prídu, veríme, že to budú správne rozhodnutia a verím, že pomohú tomuto klubu dosahovať ďalšie dobré výsledky v budúcnosti. Ďakujem pekne aj Ľubošovi Benkovskému a ako posledný si slovo zoberie kapitán Peter Čeglej, ktorý povie pár slov za kabínu. Dobrý deň, prajem. Tak menej kabíny chcem povedať, že vlastne všetci hráči sme odhodlaní na novú sezónu, tešíme sa na nové výzvy.
ťažké zápasy, všetci sme zdraví, tak už aj bol piatok a prvý ligový zápas. Ďakujem aj Petrovi Čeglevi, nech sa páči priestor pre vaše otázky. Môžem na trénera otázku, tak v tej predošlej sezóne ste dosiahli historický úspech a teraz v podstate klub prezentoval, že by bol rád, keby bola k tomu aj čerešnička. Tak ako vnímate takú tú zmenu toho, že už budú tie požiadavky trošku iné a možno aj ten trošku iný tlak bude tým pádom na vás a na hráčskú kabinu? Tak ja to stále hovorím, že ten tlak vo futbale je stále najväčší tlak, sa snažím si vytvárať napriek tomu všetkému ja sám na seba. A to je takým tým môjim hnacím motorom v tej mojej práci a v tých dosahovania výsledkov. Každopádne áno, tie nejaké ciele alebo tiché ciele si stanovujeme postupne na túto sezónu. Každopádne začíname od začiatku. Sme v procese, hovorím, že stabilizovania zostavy, stabilizovania kádra, ďalších nejakých postupných racionálnych krokov. Takže verím, že toto, všetky tieto veci alebo to zmýšľanie, nejaké to naše nastavenie bude znova správne a že budeme možno aj tú ďalšiu sezónu príjemne prekvapovať a prejavovať alebo teda hrať tým našim spôsobom, typickým spôsobom hry a následne hovorím, že dosahovať aj tie výsledky a prípadne dosahovať ďalšie veľké veci. Tak môžem pokračovať. Odišli vám čísla, keď to tak povieme, hráči, ktorí robili góly, ktorí robili asistencie, prišli na tie pozície noví hráči, tak od ktorých cítite, že sa dobre etablovávajú v tom mužstve a mohli by či už čiastočne alebo aj plnohodnotne nahradiť tú produktivitu, ktorú ste mali v predošlej sezóne? Nešiel by som akoby konkrétne teraz po tých jednotlivých menách. Zase by som to zobral kolektívne ako družstvo. Zostalo veľa kľúčových hráčov, zostalo v tomto týme. Tie jednotlivé hráčske funkcie sa snažíme doplňovať. Hovorím, že veľa hráčov prišlo, verím, že ešte nejaký prídu. A verím, že tie rozhodnutia, ešte raz, že verím, že budú správne a tie body alebo štatistiky znova budú zaujímavé aj pri týchto ďalších hráčoch. Ešte by som sa spýtal, akým spôsobom teda prebehla voľba kapitána, prečo to vyšlo práve na Petra Čeglea? Tak rozhodol som sa ako keby sám a spravil som toto rozhodnutie. Každopádne stále je tá myšlienka klubizmu, je tam, áno. Čegy odohral, dá sa povedať, všetky zápasy, mal najväčšiu minutáž, to predpokladám, že bude aj v ďalšej sezóne. Verím, že bude zdravý. Snažil sa, keby on aj jasne, že s ďalšími hráčmi ťaha to družstvo. Čiže to rozhodnutie padlo preto túto sezónu na Čegyho. Každopádne, ako hovorím, že ten klubizmus funguje, tí asistenti alebo tí ďalší náhradníci a toho kapitána Dubo stále je chren, stále sú to tí hráči, ktorí sú tu najdlhšie, ktorí tu odohrali množstvo zápasov, ktorí odohrali veľa ťažkých zápasov, veľmi pomohli tomuto klubu, čiže tí najdôležitejší hráči sú stále v tej miestenke toho kapitána alebo kapitána. Možno by som nadviazal na Peťa, ako aj ty toto vnímaš, že sa ti v podstate takým spôsobom teraz dostáva také tej odmeny za tú dlhoročnú peknú kariéru, cena fair play, teraz kapitánska páska, to sú všetko také veci, ktoré tak trošku symbolizujú tvoj príbeh. Ako ja som ďačný za to, že môžem byť kapitán, ale není to niečo, že teraz sa budem inak chovať, alebo v kabíne, alebo nejako budem chodiť vo veľkých ramenách, proste stále budeme pracovať. Čo sa týka aj v tréningu, takisto aj v zápase a tak ako doteraz som sa snažil pomáhať chalanom, či už pozitívne, alebo niekedy aj trošku negatívne, takže oni to vždy brali a nič sa nebude meniť z mojej strany voči kabíny a verím, že ani z kabíny voči mne, ale stále my sme rodinný klub, tá kabína je v dobrom stave, takže pôjdeme spolu a myslím si, že sme zdravo seba budú. Ešte môžem na Martina otázku. Spomenuli ste tú európsku čerešničku. Je to túžba, želanie alebo požiadavka? Určite nie. Požiadavka je to taký náš sen. Takže chceme snívať, tak
ideme o tom na začiatku rozprávať a možno sa to stane. Ďakujem pekne, nech sa páči, ďalšie otázky. Ja by som možno ešte na pána Benkovského teda, že akých hráčov ešte vyhľadáva do toho kádru? Nechcel by som teraz špecifikovať konkrétne hráčske funkcie. Máme akoby dve, tri hráčske funkcie, ktoré by sme alebo sa pokúšame ešte priniesť do tohto kádra. Jasné, ako to bolo aj pred chvíľkou spomínané, že nie všetko sa dá a sú nejaké budžety, nejaké stropy, kde musíme aj my rešpektovať bosov. Čiže snažíme sa nájsť nejakú spoločnú cestu a snažíme sa z toho, čo môžeme, že vyťažiť maximum a tých hráčov priniesť. Ďakujem, nech sa páči. Ešte jedna otázka na Martina. Ako vnímate aj tie transfery, ktoré sa podarili smerom vonku, lebo predsa len keď vám odídu dvaja hráči do Slovana, aj keď tam bolo v jednom prípade hosťovanie, ale dá sa to tak spojiť, že obaja sa presunuli v rovnakom čase, tak to je asi aj taká pekná vizitka pre klub, že to teší, nie? Určite nás to teší a myslím, že nám to aj ponúka takú šancu sa prezentovať, že dá sa od tohto klubu prestúpiť vyššie. A myslím, že aj tí chalani, ktorí sem prichádzajú, to vnímajú a reflektujú na tú šancu. Takže myslím, nejde teraz, to neboli nejaké prestupy, že by tento klub na tom nejako extra profitoval v zmysle financí, ale určite profitoval na tom, že sme to naše meno trošku poznesli a tí chalani noví, ktorí prichádzajú, to vnímajú a berú to, že áno, odtiaľ to môžem ísť ďalej. A potom možno aj trošku ľahšie sa nám tie hráči získajú. Čiže keby som na to nadviazal, tak cítite teraz aj v debatách s hráčmi, že je ľahšie ich angažovať ako v minulých prestupových obdobiach o niečo? Áno. Myslím, že áno. Ďakujem. Ešte sa raz pýtam. Nech sa páči. Ondrejku, že 6 nových hráčov ste priniesli. Ktorý príchod sa dá označiť za taký najťažšie sa rodiaci, alebo že ste sa pri ňom tak najviac zapotili, napríklad pri Bednárovi, že 2 týždne sa rozprávalo a tak ďalej, tak ktorý ste tak označili, že sa najťažšie rodil? Úprimne, značne tieto veci komunikuje Marek smerom von, interne samozrejme sa bavíme o tom spolu, čiže na túto otázku sa mi neodpovedá úplne jednoducho, ale myslím, že tam nejaký zásadný extra problém nebol asi. Nevnímam, že by niektorý ten prestup sa ťažko rodil. Nie. Ale ako som pred chvíľou povedal, áno, tí chalani vidia trošku tú šancu sa posunúť a to nám tie debaty určite uľahčilo. Ďakujem, nech sa páči. Ak to bola posledná otázka, ďakujeme za všetky a ďakujem aj hosťom, ktorí vám odpovedali na otázky a želáme ešte pekný zvyšok dnešného dňa.